Extrémne vyčerpaných až vyhorených podnikateľov stretávam stále častejšie. Podnikajú 10, 15 či 20 rokov, vybudovali krásne firmy, sú finančne zabezpečení, no šťastní rozhodne nie sú. Zaciklili sa v nejakom blúdnom kruhu a to, čo sa stále dokola, na pleciach nesú príliš veľkú záťaž. A neviete sa jej zbaviť. Sklamem vás, neponúkam žiadne zázračné riešenie. Príbeh každého z nich je jedinečný a ja nemám čarovný prútik, ktorým by som problémy vyriešil. To, čo však mám, je moje konzultačné know-how a tým pomáham svojim klientom. Je to poctivé spoločné hľadanie riešení ako z toho začarovaného kruhu von. Ako inak nastaviť organizáciu práce, kde či v kom hľadať rezervy a zdroje, alebo čo zmeniť v denných rutinách. Nakoniec, každé naše rozhodnutie máme vo vlastných rukách. Či dáme niekomu dôveru a požiadame ho o podporu a pomoc. Aj to, či nevyhnutné zmeny konečne zrealizujeme. Ak chcete z takého kola von, tak ma kontaktujte. Viac informácií nájdete na mojom webe a inšpiráciu v blogu.